Šikanovanie je bohužiaľ veľmi známy pojem. Podľa prieskumov je šikanované jedno zo štyroch detí. V dnešnom videu si povieme, ako predchádzať šikane, alebo ako sa s ňou vysporiadať. Každý z nás sa už niekedy stretol so šikanou. Či už šikanoval niekto vás, možno ste niekoho šikanovali vy, alebo ste boli iba svedkom šikanovania. Či už to je násilie, urážanie, posmievanie, ponižovanie alebo aj ohováranie, šikanovanie má veľa foriem a spôsobov. Na Slovensku poznáme šikanovanie najčastejšie na školách, základných, stredných, možno aj materských. Čo je podľa vás teda príčina šikanovania? No rozhodne ich je viac. Môže to byť, že je niekto výrazne odlišný, slabší, alebo to nemusí mať žiadnu spojitosť so šikanovanou osobou. V tom prípade ide o túžbu pomoci, ovládanie iných ľudí alebo jednoducho krutosť. Keďže nikoho nebaví počúvať rôzne poučky, prejdeme rovno k tomu, ako predchádzať šikanie. Samozrejme, šikanu môžeme rozdeliť na fyzickú a psychickú. Ako vlastne zistiť, či vás niekto šikanuje? No, najjednoduchšie je sledovať správanie ľudí okolo. Toto by som však odporúčil použiť skôr pri tej psychickej šikane. Samozrejme, pokiaľ vás niekto kopne alebo zhodí zo schodov, mal by vám byť jasné, že je to šikanovanie. No pokiaľ vás niekto ohovára, uráža alebo ponižuje, všímajte si to a použite pravidlo troch. Keď sa to stane prvýkrát, všimnite si všetky detaily, ale zachovajte kľud, pretože veľakrát majú ľudia zlú náladu, niečo sa im stalo a vyletia na toho nesprávneho a podobne. Druhýkrát si takisto všetko všímajte a rovnako zostaňte kľudní, lebo sa kľudne mohlo stať, že niekto počul niekoho povedať niečo o vás a podobne a podobne. No ako náhle sa niečo takéto stane tretíkrát, zakročte a pristúpte k nemu s tým, že si neželáte, aby robil blablabla, a ako náhle začne namietať alebo vám skákať do reči, poviete, že sa to nestalo prvýkrát a vymenujete všetky doterajšie prípady. Pokiaľ to nie je nejaký extrémny prípad, toho druhého to odradí, pretože ste pristúpili sebavedomo a bude cítiť, že viete, o čo mu ide a prestane. Keď sme pri tom sebavedomí, nesmiem zabudnúť povedať, že sebavedomie je nielen podľa mňa, ale aj podľa veľa skúsených ľudí v oblasti psychológie najlepšia pomoc proti šikanovaniu, či už psychickému alebo fyzickému šikanovaniu. Pokiaľ ste mali nejakú skúsenosť so šikanovaním, určite viete, že šikanovaný nie je ten, o ktorom sa stále v triede hovorí, kto je obklopený spolužiakmi alebo kto je veľmi aktívny na hodinách. Prevažne je to ten tichý spolužiak, ktorý sa tvári, ako keby mu niekto ublížil, ešte keby mu neublížil vlastne nikto. Možno sa bojí alebo sa len hanbí. Pokiaľ pristúpite k akékoľvek šikane so sebavedomím a dáte najavo, že sa to nesmie opakovať, je obrovská šanca, že sa to naozaj nebude opakovať. Samozrejme, pokiaľ ste to nevyriešili vy, nebojte sa a hlavne prinúťte sa povedať to rodičom alebo učiteľovi, alebo susedovi, proste niekomu dospelému. Je jasné, že sa nebudete spoliehať na sebavedomie, pokiaľ máte v triede psychopata a bojíte sa ho. Na záver by som povedal ešte jednu vec, ktorá je podľa mňa asi najlepšia v boji proti akémukoľvek šikanovaniu. Začnite trénovať a budovať si svoju silu. Je jedno, čo budete robiť, cvičenie v posilke, s vlastnou váhou, box, karate, MMA alebo wrestling. Aby ste ma teraz nepochopili zle, nechcem, aby ste sa bili a dokazovali, že ste lepší ako ten druhý. No už psycholog Carl Jung tvrdil, že ten, kto je neschopný krutosti, je automaticky obeť hocikoho, kto je schopný je. Tvrdil, že je lepšie byť schopný krutosti, ale ovládať to a žiť v miery, ako vôbec nebyť schopný krutosti a celý život žiť naivne a dúfať, že sa nič zle nestane. S čím úplne súhlasím. O to vlastne ide aj v bojových umeniach. Netrénujú vás na to, aby ste sa bili, teda pokiaľ nejde o nejaké profesionálne zápasenie. Trénujú vás na to, aby ste sa vedeli ovládať, boli silní a nevyvolávali bitky. No pokiaľ sa v jednej ocitnete, neprehráte. A ako sa to viaže so sebavedomím, je snaď každému jasné. Trénujete, zlepšujete sa, vidíte, že ste silnejší a menej sa bojíte. A samozrejme, je tu vec, že ako náhle ste schopní bojovať, šanca, že sa naozaj ocitnete v nejakom boji sa zmenšuje. Viac menej vyžarujete viac sebavedomia a dominancie. Keď do vás niekto strčí a vy zareagujete sebavedomo a prejavíte, že sa za seba postavíte, vo veľa prípadoch ten šikanátor ustúpi. Je veľmi malá šanca, že do vás niekto zaútočí aj vtedy, keď sa on sám bojí, že by mohol prehrať. Toto funguje nielen s bitkami, ale aj s psychologickým šikanovaním. Toto je asi všetko z tohto videa, v ktorom som viac menej zhrnul môj pohľad na šikanovanie a ako ho vyriešiť. Buďte sebavedomí a nebojte sa o tom hovoriť. Povedzte to hocikomu a určite vám niekto pomôže. A trénujte niečo, hocičo. Minimálne sa budete cítiť lepšie a budete zdravší a silnejší. Pokiaľ sa vám video páčilo, napíšte komentár. A pokiaľ ešte nemáte odber a video sa vám páčilo, nebojte sa ho dať, poteší ma to a vám aspoň neujdu nové videá. A keď sme pri tých nových videách, ak máš Instagram, určite nezabudni dať follow, pretože tam sa dozvieš ako prvý o nových videách a budem sa ťa snažiť inšpirovať aj na Instagrame. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.